Vážené poslankyne, vážení poslanci, pán kontrolór, pán prednosta, ostatní prítomní, vítam vás na 24. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Rajeckých Tepliciach. Informujem vás o tom, že bude vyhotovený audiovizuálny záznam, ktorý bude umiestnený na internete. Odkaz na tento záznam bude uvedený na webovej stránke mesta. Zároveň upozorňujem, aby ste nepoužívali vo svojich osobných diskusných príspevkoch osobné údaje iných ľudí. Vedením zápisnice z dnešného zasadnutia poverujem slečnu Gašparíku. Za overovateľov zápisnice určujem pána magistra Rastislava Sliška a pani doktorku farmácie Máriu Masarykovú. Prítomných poslancov podľa prezenčnej listiny je 8. Ide o nadpolovičnú väčšinu a teda zasadnutie je uznášania schopné. Týmto považujem dnešné zasadnutie za otvorené. Navrhujem, aby sa toto zastupiteľstvo riadilo programom, ktorý bol teda aj zverejnený, a to nasledovne. Poprvé, návrh VSD číslo 1/2026 o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy v školskom klube detí, o určení výšky finančných príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov na výchovu a vzdelanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach, ktorých zriaďovateľom je mesto Rajecké Teplice. Po druhé, návrh VSD číslo 2/2026 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Po tretie, návrh VSD mesta Rajecké Teplice číslo 3/2026 o poskytovaní sociálnych služieb, o určení sumy úhrady za sociálne služby, spôsob ich určenia a platenia, o podmienkach poskytovania sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb mesta Rajecké Teplice, zariadenie pre seniorov. Po štvrté, nájomná zmluva Urbár Stránske. Po piaté, správa o kontrolnej činnosti za rok 2025. Po šiesté, nadobudnutie nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajecké Teplice, pomočka Krejčová. Po 7. nadobudnutie nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajeckej Teplice, pomočka oprava chyby v katastri nehnuteľností. Po 8. výzva na vydanie bezdôvodného obohatenia. Po 9. preschválenie nevyčerpaných prostriedkov za rok 2025, zapojenie rezervného fondu a zmena rozpočtu číslo 1/2026. Kto je za tento program? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Dobre, jeden sa zdržal, ostatní proti. Konštatujem teda, že program nebol prijatý. Teda na základe aj nejaké tie komunikácie návrhoch teda na úpravu tohto programu boli podané návrhy na vyučenie bodu číslo 8 a taktiež po dnešnej komunikácii s predsedom Urbáru Stranského je teda bezpredmetné, aby sme sa bavili dneska aj v bode číslo 4. Takže bez týchto dvoch bodov, bez bodu číslo 4 a 8, ja teraz prenesiem nový návrh teda program, ktorým by sme sa mali riadiť. A to je, teda dávam hlasovať k nasledujúcemu návrhu na program. Poprvé, návrh VSD číslo 1/2026 o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy v školskom klube detí, o určení výšky finančných príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov na výchovu a vzdelanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach, ktorých zriaďovateľom je mesto Rajecké Teplice. Po druhé, návrh VZN číslo 2/2026 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Po tretie, návrh VZN mesta Rajecké Teplice číslo 3/2026 o poskytovaní sociálnych služieb, o určení sumy úhrady za sociálne služby, spôsob ich určenia a platenia, o podmienkach poskytovania sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb mesta Rajecké Teplice, zariadenie pre seniorov. Po štvrté, správa o kontrolnej činnosti za rok 2025. Po piaté, nadobudnutie nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajecké Teplice, pomočka Krejčová. Po šiesté, nadobudnutie nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajecké Teplice, oprava chyby v katastre nehnuteľnosti. A po siedme, preschválenie nevyčerpaných prostriedkov za rok 2025, zapojenie rezervného fondu a zmena rozpočtu číslo 1/2026. Kto je za tento program? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že program bol prijatý. Prejdeme teda na bod číslo 1, a to je VSD číslo 1, ktoré určuje výšku dotácie na prevádzku mzdy v školskom klube detí a podobne. Čo sa týka tohto bodu, tak toto VSD-nko je už dobre známe, keďže sme mali možnosť o ňom rokovať už na decembrovom zastupiteľstve, kde v podstate toto VSD nebolo prijaté, bolo prijaté až nasledujúce číslo 2, kde napokon som nepodpísal ani nevyvesil VSD-nko druhé, ktoré sa týka miesta a času zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole, tým pádom nenadobudlo platnosť toto VSD. Ak by sme ho vyvesili, podpísali a nadobudlo by platnosť, zrušili by sme aktuálne platné VZN a absentovali by nám tam časti týkajúce sa určení poplatkov za
školský klub, materskú školu, školskú jedáľ a podobne. Čiže musíme ako keby na novo prijať tieto dve VSDNka, aby nadobudli platnosť. Nič sme iné tam v porovnaní s tým, čo sme v decembri predkladali, nemenili. Je tam zachované rovnaké znenie aj dôvodovej správy, aj celkové znenie VSDNka. Otváram teda diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec. Ja sa prihlásim k tomuto bodu. Vlastne v školskej jedálni prebehla, alebo aj ešte dokončuje sa nejaká väčšia rekonštrukcia, vlastne rozsah tej rekonštrukcie niekde viac ako 1 000 000 eur, takže vlastne tá školská jedáleň by mala byť modernizovaná a tá prevádzka by sa mala vylepšiť. Akože v decembri sme nepodporili príspevok rodičov na režijné náklady a nejakým spôsobom tento náš nejaký názor sa zásadným spôsobom nezmenil. Akože uvedomujeme si, že to má dôsledky, ale všetko o nejakých prioritách a sú nejaké iné náklady, ktoré sú v rozpočte, ktoré nemuseli byť, takže ja dávam pozmeňujúci návrh ku paragrafu číslo 8, výška príspevku za úhradu režijných nákladov, bod číslo 1, aby sa čiastka v príspevku rodičov upravila na 0 eur. Dobre. Ja by som iba k tomuto dodal, že v podstate z tých údajov, ktoré máme, teda za rok 2024 boli režijné náklady na jedno hlavné jedlo 2,54 €, za minulý rok to boli už 2,84 €. Celkovo, čo je pokryté v nejakých tých dotáciách a podobne, v priemere je tam 1,61 €. Ostatok tohto rozdielu mesto platí z vlastných prostriedkov. Celkovo v rozpočte máme schválené na príjmovej časti rozpočtu nemalý finančný obnos peňazí, ktorým, ak sa toto neodsúhlasí, ak sa toto odstráni z tohto VSDNka, tak mesto za celý rok bude mať na príjmovej časti rozpočtu okolo 46 000 € dole, ktoré máme zapojené aj vo výdavkovej časti rozpočtu, čo sme vlastne upozorňovali už v decembri. Čiže ak teda odstránime týchto 50 centov tú réžiu, tento poplatok, tak budeme mať škrt okolo 46 000 €. Samozrejme závisí to aj od toho, či budú sa stravovať aj dôchodci. Beží teraz dotazník medzi seniormi, ktorí majú prejaviť teda záujem, že či majú záujem o poskytovanie stravy z jedálne alebo nie. Zbierajú sa priebežne dotazníky. Zatiaľ je tam ten záujem evidentný. Predpoklad, kedy by sme možno vedeli teda začať už reálne distribuovať obedy pre nich a variť, je cca máj, júni. Po vyhodnotení samozrejme dotazníkov, po pripravení sa či už stravnými jednotkami, aj celkovo tým zabezpečením stravovania cez našich zamestnancov v školskej jedálni. Čiže v podstate je to skoro 47 000 €, ktoré budeme mať mínus. A máme tam ďalšie veci ešte teda, ktoré budeme aj pri tej zmene rozpočtu potrebovať nejakým spôsobom pokryť, tak je dosť také, že potrebné, aby sme tam nejakým spôsobom mali zabezpečené aj tieto príjmy. Je tam to plytvanie jedlom evidentné a taktiež aj keď sme mali teraz nedávno aj stretnutie s pánom riaditeľom za účastie pána Kontora, keď sme riešili majetok mesta, tak v podstate aj oni tvrdili teda aj zo školy, že áno, že boli by za takéto zavedenie v podstate, aby naozaj to, čo sa tam jednoducho nakúpi a čo sa tam vynaloží, tieto náklady, boli aspoň časti kryté, lebo tie obedy sú veľakrát také, že si to tie deti nevážia. Pán poslanec Lamuš. Ohľadom plýtvania v jedálni si myslím, že zavedenie nejakého poplatku nebude mať žiadny vplyv. Druhá vec, tých 47 000, ten rozdiel toho, že to bude musieť dofinancovať, to sa ako vypočítalo? Vypočítalo sa to tak, že máme v príjmovej časti rozpočtu 50 centov na jedlo. V priemere na základe údajov z minulých rokov, koľko približne vydávame jedál ročne, tak sa to dalo krátnymi 50 centami a zarátalo sa to do príjmovej časti rozpočtu. No, to chápem, ale ste povedali, že tam bude nejaký rozdiel nákladov a príjmov. No však keď si odstránite režiu, krát tie obedy. A mohol by som to povedať, na konci roka ste hovorili, že to bude 30 000, teraz to je 47 000. Bolo to okolo 50 000. Tedy už som povedal, že to bolo okolo 50 000. OK, tak ako sme sa dopracovali k tomu číslu 50 000? Teraz som vám to vysvetlil. 50 centov máte režijný náklad na jedno jedlo, krát počet jedlov, krát strážnici. Máme novú jedálne, ktorá je moderná, úsporná, energeticky menej náročná, predpokladajú sa dosť veľké úspory na energii, na varení a na podobných veciach, takže ako je tu dosť ťažko kvantifikovať, že budeme mať stratu 47 000 €.
bude, lebo sa aj navyšovali v septembri, aj od januára mzdy aj týchto pracovníkov novelizáciou, čo sa týkalo úpravy miest v školstve, takže tam tie výdavky narastajú. Neviem, ja som na pozmeňujúci návrh, ja som sa nemal hlasovať. Ešte stále, ak by chcel niekto reagovať, samozrejme dáme o ňom aj hlasovať. Ja sa iba spýtam. Pani Keď doktorka Fialová. neschválime toto VZN, tam potrebujeme trojtretinovú väčšinu, hej? Pri VZN-ku prijatia áno, Keď trojtretinovú väčšinu. nebude schválené, ako budeme fungovať? Budeme mať nejaké, nebudeme mať teda úpravu žiadnu, hej? Tak ako doteraz v podstate. Hej? Lebo teda bude platiť staré VZN, alebo čo bude platiť? Staré VZN, ale nie sú tam zahrnutí napríklad aj tí seniori, ktorých teda predpokladáme, že počas roka by mali pribudnúť. To znamená, že seniori nebudú samostravovať vo školskej nie sú tam lebo to uvedení ako nebude starovenci. mať spravenú VZN-ku. Čiže toto nám odpadne. Nemusím. Táto možnosť. No ja som Ale- dal pozmeňovací návrh iba v tom zmysle, že navrhujem, aby rodičia nedoplácali za stravu detí. Keď prejde ten pozmeňovací návrh, tak sme ochotní za toto VZN zahlasovať. No, ale keď... To je celé. Žiadny problém. Ja sa len pýtam, Je to otázka priorit. Pokiaľ vieme otvoriť ďalšiu triedu v Polusi, ktorá nás stojí 60 000 a tú triedu nepotrebujeme, lebo tie deti nemáme. To ste ako... Tak je to, no to je normálne, to vypočítali. vypočítame. V podstate máme 88 detí sme prijali, keď sme dali 6 detí do Rajeckých, kde je 6 voľných miest, tak máte 22 detí a z tých 22 detí máte minimálne 5 až 7, ktoré sa tam chodia do obeda iba pohrať. Takže vlastne, keby sa otvorila v Polusi jedna trieda, tak akože ušetríme 60 000, to sú dve učiteľky, upratovačka, to sú náklady na tú druhú triedu. Napríklad. Rátate s tým, že zatiaľ momentálne stále platí do júna, ako sme avizovali? No dobre, ale stále Nemôžete 60 000 v rozpočte. Nemôžete rátať na Je to celý rok, 60 že by sa 000. pokračovalo v tom istom režime. Na tento školský rok je to 60 000, ktoré platíme za to, je to politické rozhodnutie, rešpektujem to, považovali ste to za prioritu otvoriť druhú triedu v Polusi, nebolo to potrebné, vždycky sa to riešilo tým spôsobom, že keď bola aj, neviem, teraz mohli sme uspokojiť všetky deti a tú triedu sme nemuseli otvoriť. Všetky žiadosti, ktoré boli, sme vedeli uspokojiť, nemuseli sme otvárať ďalšiu triedu. Je to 60 000 eur na školský rok. Také sú čísla. Nebudem vám brať váš názor, samozrejme, je to váš názor. Každopádne, čo sa týka materskej školky, to nebolo by tam prebehnúť žiadna rekonštrukcia ani pôvodných priestorov, jednoducho aj z hľadiska udržateľnosti projektu. Tam tie dve triedy sme museli otvoriť, to je jedna vec. Druhá vec je tá, že čo sa týka aj tohto, tam je jasné, že do júna sa bude takto ťahať. Pokiaľ tam nebude vyšší záujem počtu detí, tak samozrejme v tomto sa nebude pokračovať, že tam bude 6 tried, ale prejde sa na 5 tried. A o tom sme sa už rozprávali niekoľkokrát. A je tu naozaj teraz zbytočne vyťahovať si nejaké takéto veci. My sme tu teraz pred rozhodnutím, kde ideme škrtnúť z príjmovej časti rozpočtu 47 000 eur, ktoré máme zapojené vo výdavkovej časti. A otázka znie, keď si takto teda toto odhlasujeme, odkiaľ ideme vziať 47 000 eur potom v priebehu roka na to, aby sme mali pokryté tieto výdavky. No, môžem sa ešte spýtať, že teda, keď sa zrekonštruovala jedna, preinvestuje sa tam možno 1,2 milióna. Nič sa nezefektívnilo, nič to neprinieslo na strane nákladovej. To znamená, že čo, že minuli sme 1,2 mega a nič? Na nákladovej časti, pán poslanec, máte najvyššiu časť mzdy, potraviny, materiál. Tie sa nebudú meniť. Na energiách sa ušetrí niečo, ale to sú není také položky, ktoré by výrazne nám ušetrili na výdavkoch. Zefektívnenie práce, kvantita stravy. Tam to sú minimálne úspory, ktoré teraz, o ktorých sa bavíme. Jednoducho tá sekera, ktorú za týmto neprijatím stanoví, je veľká. A my nevieme, odkiaľ zatiaľ momentálne by sme to pokryli v rámci rozpočtu. Bo je to nemalé množstvo peniazí. Pán poslanec. Rozpočet sme schválovali ako prebytko, je tam 30 000 eur, keď o tom hovoríme, že od 30. júna a predpokladáme, že v podstate nebudeme otvárať jednu triedu školskú, tak aj nejaký problém, že pokryť tieto náklady. Okrem toho dostali sme rezervu z ministerstva a úradu vlády vo výške 20 000 eur, tak ja nevidím problém, nejakým spôsobom s týmto vyžiť. To boli už účelovo viazané prostriedky, ktoré my nebudeme pokrývať na takéto výdavky. Z tej rezervy predsedovali. To nám nič neušetrí, to sú účelovo viazané prostriedky. Áno, sú v rozpočte, ale tie sa aj minú, lebo sú účelovo viazané v príjmoch aj v výdavkoch. Tam nie je možnosť s nimi nejako hýbať. 50.
treba rátať aj s tým, že rozbehol sa teda aj územný plán, kde máme teda spracovateľa vysúťaženého. Teraz sme zbierali ponuky na zhotoviteľa. Z prieskumu trhu nám vyšla najlacnejšia ponuka okolo 40 či 47 tisíc eur. Ale budeme mať prebytok predsa v apríli, budeme mať vedieť, takže... Bude prebytok, ale tak vravím, že tam sú ďalšie veci, ktoré by sme chceli, teda aj vy budete mať určite nejaké ďalšie návrhy, len aby sme s tým rátali, že naozaj, že tých peňazí nebude tak veľa. No veď... Teraz máme na škole, a hovorím situáciu strechy, budeme musieť opravovať telocvičňa, tá škola Atika, obidve budovy. Tak na Na to sme upozorňovali už pred takto. rokom. Pozrite sa na to, či by sme to zaplatili pred rokom teraz, stále by to bol minus škrt z rezervných fondov z týchto prostriedkov, čiže sme stále na tom istom bode. Jednoducho tie peniaze budeme potrebovať aj na tieto výdavky. Takže treba si uvedomiť aj toto, že my práve že musíme hľadať nejakým spôsobom, ako mať zdravé financie aj do budúcna, dlhodobo udržateľné. Všetci spoločne. Všetci spoločne, samozrejme. Pani doktorka Masaryk. Ja chcem poukázať na to, že tu sa rozpráva o 50 centoch na dieťa, čo teda je naozaj minimálny príspevok a myslím si, že keď sa dá aj len 50 centov, ten rodič niečo zaplatí, tak možno, že tie obedy by sa aj odhlasovali a ja si osobne myslím, že mohlo by dojsť k ušetreniu a nie k tak veľkému plýtvaniu ako teraz, keď to majú úplne zadarmo. Ale potom chcem poukázať, keď ste takí sociálni k ľuďom, tak prečo sme nie sociálni aj k starým ľuďom, ktorí si za ten obed musia doplácať 5-4? Ja sa tomu nebránim. Tak potom Vieš, Majka, môžeme vieš, to presunúť na starých ľudí, radšej nejaké peniaze a tie deti, tých 50 centov nechať záťaž a potom to môžeme radšej uvažovať o nejakých peniazach, ktoré sa nájdu a poskytnúť týmto seniorom, lebo to už je podstatne väčšia položka. Vieš, ja si myslím, že téma skôr by malo byť to, že vlastne čo sa ponúka v akej kvalite. A potom možno sa môžeme baviť o tom, že či niekto by mal za to platiť alebo nie. V minulosti, keď prebiehala diskusia na škole, boli nejaké požiadavky, bezlepková dieta, taká strava, zjedia, nezjedia. Tak proste kuchárky, my sme išli a riešili sme s kuchárkami veci, ale potom sme zistili, že ako oni by hrozne chceli, ale nemajú na čom variť. Teraz proste sa preinvestovalo dosť veľa peňazí a spravila sa snáď dobrá rekonštrukcia, chceme sa ísť pozrieť na ten kontrolný deň, v akom to je stave, čo sa za tie peniaze spravilo, aké sú tam nejaké výdavky naviac a jednoducho poďme sa baviť a keď tá kvalita strávy vie ísť niekde, no tak poďme sa baviť, že dobre, možno akože dá sa za to priplatiť, ale v tejto situácii momentálne nevidím na to ako priestor, hej, že ako prečo by sme nemohli byť sociálni a je to proste ako prečo by tí rodičia za tie obedy mali doplácať, okay? Ako môžeme sa baviť potom o dôchodcoch, OK? Ale poďme sa pozrieť, v akom to je stave, ako prebehla tá rekonštrukcia a ako to vyzerá. Môžem? Pani doktorka. Lebo tí dôchodcovia sú súčasťou tohto VZD. Áno, Hej? dobre. Máš možnosť. A Máš keď sa možnosť. chceme o nich baviť, tak teda akože koľko? Za 50 centov ako deťom? Ale ty dávaj návrh. Ktoré- Daj návrh. Neviem, o čom To hovoríš. sa takto nedá. Čo sa nedá? No tak na čo otváraš diskusiu, keď sa to nedá? Tak veci niečo povedz. Tak presunúť na dôchodcov tých 50 centov. Proste ja mám názor, že nevidím dôvod, že prečo by rodičia momentálne mali ako doplácať tie peniaze na základe veľkej rekonštrukcie. Je to môj názor, dal som taký pozmeňovací návrh. Je to relevantný názor, OK? Takže tým, že bola veľká rekonštrukcia, tým pádom by sa nemalo doplácať. To je teda váš názor. Prepáčte, nedávajte mi niečo do úst. Ja sa pýtam, OK, pozrite sa, ja si myslím, že by sme sa mali baviť o tom, čo sa ponúka a v akej kvalite. To je téma. Teraz to nie je téma tých 50 centov. Ako prebehla nejaká rekonštrukcia, procesy by sa mali zlepšiť, sú tam modernejšie veci, tak poďme sa baviť, že čo sa ponúka a čo vieme, akože, ja neviem, no tak preinvestovali sme, ja neviem, 1,2 milióna. Asi niečo sa tam muselo posunúť, niečo sa tam muselo vylepšiť. Hej? A tým pádom, ako poďme sa baviť o kvalite stravy, keď, neviem, tak niekde inde ste si robili dotazníky, OK, tak spravte si dotazníky, aby sú tí rodičia spokojní s tou stravou, hej? Akože viete, že teraz ideme zase zavádzať nejaké poplatky a ako prečo, hej? Má to určitý sociálny rozmer a akože proste nevieme, čo to spraví, hej? Že, ja neviem, čo tým sledujete, že aby sa nejaké deti ohlásili, no proste to sú také akože pávedecké nejaké teórie, no proste niekedy toto dieťa zje, niekedy to nezie, hej? Ale jednoducho takto to je.
Môže? Pán poslanec, Tam nejde ani o to, že či to zje, či to nezje, ale kopu detí má príklady, sú chore. A tí rodičia ani to nenahlasia. Keď to decko nepríde, tá strava sa uvarie, potom sa vyhodí. No A, ale vtedy to zaplatí rodič. Tedy to platí rodič, No, no, ale- nastavený systém. no ale alebo to dieťa ide prv zo školy, aby mohla mama zatelefonovať, nebude tam dotedy, že pôjde príklad niekde inde a neodhlasuj to. A Keď vieš, koľko rodič sa to neodhlasí vyhlasuje? obed, tak si platí ten obed sám. A má absenciu. A má absenciu na obede dieťa. No aj keď to dieťa ide príklad o 10. zo školy? Áno. Pokiaľ neodhlasí, to som tak si nevedel. rodič musí zaplatiť sám. Spätne. Dobre, ja som nevedel, preto sa pýtam, že či to je... A ešte jeden bod v okamihu, keď my zavedieme nejaký poplatok, tak je možné, že polovica tých detí sa odhlasí a tá sekera tam bude taká istá. Lebo jednoducho nevieme nemám príjmy. Čo sa týka ale tej rekonštrukcie, tak my nemôžeme rátať s tým, že keď sa zrekonštruuje budova, že je kvalita jedla stupňa, alebo ak teda tvrdíte, že tam tá kvalita jedla nie je, tak jednoducho tam je rovnaký personál ako bol. Čo máme my tu skúsenosti, aj keď máme na úrade stretnutia so staršími, keď nám aj varia z kuchyne, tak môžem povedať naozaj, že čo sa týka jedla z našej jedálne, tak pani kuchárky varia kvalitne, dobré jedlo, chutné jedlo. Nemôžem povedať jedno krivé slovo na to, akým spôsobom tam varia a čo vedia navariť z tých surovín, ktoré aj majú. Takže tuto by som vôbec nehovoril to, že teraz, že po rekonštrukcii má stupnú kvalita jedla, ktorá bola veľmi dobrá už pred rekonštrukciou. Po rekonštrukcii majú len lepšie, čo sa týka zariadenia a priestorov. Tam boli hlavne kvôli havarijnému stavu, ktorý hygiena nám chcela zavrieť. Tam tie rozvody aj všetko, jednoducho ten stav tej budovy bol katastrofálny jednoducho. A tam bola nevyhnutná z týchto dôvodov tá rekonštrukcia. Cieľom tej rekonštrukcie alebo nejakým výsledkom, neviem ani ako by sme to dokázali tam pritiahnuť čo? Pritiahneme tam nejakých iných šéfkuchárov? Je to otázka miest. My sme radi, že vôbec ten personál, ktorý tam máme, že tam máme. Veď áno. Tak a tým pádom, veď si zoberte, vy keď podnikáte, by ste podnikali v gastre. A by vám išlo do straty. Vy by ste si sám z vlastného chcel takto hradiť na režiu, len aby ste tam mali nejakú tú klientov, by ste to zavreli. Usilovali by ste sa o to asi, aby ste si pokryli nejakým spôsobom tie výdavky, ktoré tam máte. Môžete vám povedať. Viete, ale v podstate tam nehovorte o tom, že sa iba zrekonštruovala budova, tam sa aj to vybavenie asi pravdepodobne repasovalo. Áno. Takže vlastne viete, že keď prídete s investíciou, to nie je len do efektivity tej budovy ako také, ale je to aj do toho vybavenia, na ktorom sa varí. A práve to som chcel povedať, že v minulosti, keď sa riešila kvalita stravy, tak proste sa riešilo to tým spôsobom, že sme zistili, že tie pani kuchárky robia prvé posledné a že sa veľmi snažia, ale oni s tým vybavením, ktoré v minulosti mali, tak neboli schopné to spraviť, pretože tá efektivita práce tam nemôže byť, lebo keď nemáte podmienky na svoju prácu, tak jednoducho vy to neviete dodať, hej? Lebo proste je to o tých hrncoch, je to o tých nejakých konvektomatoch a jednoducho moderná kuchyňa dokáže akože zásadne zmeniť efektivitu práce. Tak toto je. A jednoducho teraz sa tam preinvestovali peniaze. My sme tam boli na poslaneckom prieskume, hovorili sme pani riaditeľke, hovorili sme pani bývalej prednostke. Máte jedinečnú možnosť teraz, povedzte, ste tu, robíte tu, máte s tým skúsenosti, čo potrebujete na to, máte teraz možnosť, aby sa vám to zlepšilo, aby sa vám lepšie pracovalo. Tak toto bolo. Dobre, po tej rekonštrukcii, ako vravíte, tá efektivita práce by mala ísť hore. Akým spôsobom tá efektivita práce v našich podmienkach zníži tú nákladovosť? No, že uvaríte proste viac. Výborne, viac jedla, áno. A komu navaríme teda toho viac jedla a znižia sa nám tie náklady? No, veď My máme určitú kapacitu, ktorú napríklad môžeme seniorom. naplniť. Veď s tým je rátame, ale tie náklady tam budú stále rovnaké. My máme na nákup, ale veď my máme takto, my máme na nákup potravín, veď sme to počítali. Pani vedúcou školskej jedálne, veď sa tam robili kalkulácie. Na to, aké máme pásma, jednoducho na nákup potravín, tam nás to nepustí. My máme určené pásma, do ktorých sa musíme zmestiť na nákup potravín a ostatok je už tá režia, ktorá je potrebná doplatiť. Tá efektivita práce, no čo urobia tam viac, áno, lebo tam je stále dostatočná kapacita, kde chceme zobrať práve seniorov. Ale stále tam bude veľké režijné náklady, ktoré nám to nepokryjú a ktorým pôjde to mesto neustále do straty. Pán poslanec. Tam možno aj kolega Sliško myslel aj tú skutočnosť, aký teda mali rodičia kvôli deťom, ktoré sú buď alergické, alebo majú nejaké intolerancie, že teda vedia v tej kuchyni už navariť rôzne jedlá v ten istý čas, že jednoducho nie je to nejaký problém. A tu už aj práve prichádza
ten dotazník, OK, ktorí rodičia by ste o to mali záujem a áno, musíte si za to priplatiť. A podľa mňa aj tady to by mohla ísť cesta. Že tie pani kuchárky to nezaťaží až tak moc, pretože majú modernú kuchyňu, zvládnu to za ten istý čas, bude tam možno širšia ponuka tých jedál, lebo to vedia v týchto metomatoch urobiť. A ak by teda rodičia teda mali záujem, pretože majú s tým problém doma, určite sa zvyknú si zapodievať jednodenne, ak majú alergiku alebo intolerantné deti, takže podľa mňa aj tady to by mohla ísť cesta. Čiže tým pádom si myslím, že oni by aj radi zaplatili, tým pádom sa dieťa bude starávať o jedálni a je to len jedna z možností. Takýchto detí je z toho celkového počtu detí koľko percent? To je, Ja to je hovorím, maličké že- percento. To by ste A mali tie vedieť. režijné náklady jednoducho tam budú stále pre tých ostatných, lebo teraz čo by sme povedali, že títo s týmito intoleranciami nám čo budú platiť teraz za ostatok, tú režiu v týchto... Nie, to v žiadnom Nie, prípade, takže ale tým pádom by sme že si sa to pokryli dá zase iba rozšíriť. niečo, Áno. ale tým rozšírením nám to nevyrieši ten problém s tou režiou. Práve, že tie výdavky tam budú neustále na tú režiu. Takže my si týmto nepomôžeme na výdavkoch. Pán poslanec. Keď máte dobre nadizajnovanú kuchyňu, tak proste tie buchty spravíte pre celú tú školu naraz. Keď to nemáte dobre nadizajnované, tak to musíte robiť na dvakrát. To je tá efektivita. Viete o tom, že máte určité priestorové možnosti? Áno. Musíte mať určité, hygiena nám tiež pripomienkovala toto, dali tam podmienky, kde, aké stroje môžeme mať, kde sú priestory na krajanie zelení, kde sú priestory na čistenie, na krajanie mäsa a podobne, na prípravu mučných jedál. To nie je také, že teraz v tom priestore jednoducho tam urobia 300 jedál, alebo tam budú mať samé konvektomaty, len aby tam mohli urobiť teraz šišky naraz. Však akože môžeme, však pôjdete, ak teda prídete teda na ten kontrolný deň, prejdete si tu jedáľ, uvidíte sám, čo všetko to obnáša tá práca týchto pani kuchárok počas toho dňa. Uvidíte. A tým, že naozaj, keď sa aj vymenia tie stroje, to neznamená, že tie náklady tam pôjdu dole, veď to je... Dobre, máme ešte niekto niečo k tomuto? Ak nie, tak teda prejdeme k hlasovaniu k pozmeňujúcemu návrhu od pána poslanca Sliška. Poprosím ho ešte raz, aby uviedol tento pozmeňujúci návrh a následne pôjdeme k tomu hlasovať. Navrhujem vlastne pozmeňovací návrh VZN číslo 1 2026 paragraf 8 výška príspevku na úhradu režijných nákladov. Bod 1. Rodič a zákonný zástupca dieťaťa alebo žiaka a žiaka, na ktoré je poskytovaná dotácia na podporu výchovy k stravovacím návykom, prispieva na režijné náklady školskej jedálni pri materskej a základnej škole čiastkou 0 eur v úhrade strát na stravu na jeden deň. Tento príspevok nepodlieha zúčtovaniu. Kto je za tento návrh? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že tento pozmeňujúci návrh bol prijatý. Ešte stále je možnosť pokračovať v diskusii k tomuto VZN, ak má niekto niečo. Pokiaľ nemáme nikto nič, tak môžeme prejsť ku nasledujúcemu hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Rajeckej Teplice číslo 1/2026 o určení výšky dotácií na prevádzkovú mzdy v školskom klube detí, určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na výchovu a vzdelávanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach, ktorých zriaďovateľom je mesto Rajeckej Teplice. Po druhé, uznáša sa na všeobecnom záväznom nariadení mesta Rajeckej Teplice číslo 1/2026 o určení výšky dotácií na prevádzku a mzdy v školskom klube detí, určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov na výchovu a vzdelávanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach, ktorých zriaďovateľom je mesto Rajeckej Teplice s účinnosťou od 1. marca 2026. Kto je za toto VZN? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že VZN bolo prijaté. Prejdeme na ďalší bod. Číslo 2. A to je návrh VZN číslo 2/2026 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Taktiež toto VZN je rovnaké, ako bolo predložené v decembri. Toto VZN bolo vtedy prijaté, vysvetľovali sme si pred chvíľou, prečo nebolo teda prijaté do platnosti, nebolo vyvesené. Takže opäť predkladáme z mesta na prerokovanie a prijatie toto VZN. Nech sa páči, otváram diskusiu. Ak nemáme nikto nič, tak môžeme prejsť rovno k hlasovaniu.
Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Rajeckej Teplice číslo 2/2026 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Po druhé, uznáša sa na všeobecnom záväznom nariadení mesta Rajeckej Teplice číslo 2/2026 o mieste a čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole s účinnosťou od 1.3.2026. Kto je za toto VZN? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že aj toto VZN bolo prijaté. Prechádzame na bod číslo 3 a to je do tretice tiež VZN týkajúce sa zariadenia pre seniorov Harmónia. Toto VZN teda sa vypracovalo na základe toho, že potrebujeme tam najmä schváliť nový cenník za poskytované služby. Taktiež tam bola zmena aj legislatívy, ktorá sa musela premietnúť v textovej časti VZN. Máme tu aj kolegyňu, našu sociálnu pracovníčku, ktorá vypracovala toto VZN. Takže pokiaľ by ste mali aj nejaké konkrétne otázky ku zneniu tohto VZN, tak nech sa páči. Otváram diskusiu. Ak tak, môžeme si, ak chcete ešte na úvod, prejsť tam, ako bol dopyt aj po sociálnej komisii, tie jednotlivé položky na rozpočte Harmónie. Tak môžeme ako za sociálnu komisiu, vlastne my sme po tej obsahovej stránke vlastne nemali problém s tým VZN-kom žiadne. Ja som sa iba dopytovala teda na niektoré tie položky tej výdavkovej časti alebo tých ekonomické krajiny nákladov. A to bola hlavne, mňa teda prekvapila ten trojnásobný nárast výdavkov na energie. Tam to bolo z nejakej sumy 3 000 na 10 000 dokonca. Mňa chyba tam je. Ja neviem, či to bola chyba. No, Nie je to chyba. ale v rozpočte, v čerpaní rozpočtu je suma okolo 10 000. No, ale to bolo v porovnaní s predtým rokom. Asi v tej tabuľke bolo čerpanie ešte pred koncom roka, kedy prišla vyúčtovacia faktúra. No, energie boli Za energie. 2600 a v tomto... Ako vravíte vy, pán poslanec Zámoš, tak ako od tých 8 000, že to bolo ešte vyúčtovacie na konci roka pravdepodobne, tak preto tam bolo, preto nebolo ešte premietnuté v tom čerpaní. Ale na tento rok je áno tých 10 000 podľa tých predávkov, ktoré máme na tých zálohových faktúrach. No ale za minulý rok sú energie... Lebo prišla posledná vyúčtovacia faktúra bola vysoká, pretože tam boli nízko nastavené zálohové platby počas celého roka. No tam bol taký radikálny rozdiel. Však môžeme si, tak ja mám tu aj tú tabuľku teraz aj tam, takže kľudne, ak by ste chceli aj môžeme si to prejsť postupne. Máme tam popísané. Chcem sa spýtať k tým energiám, teda ako to je vlastne, že keď pozeráme, že boli nízke zálohové platby, lebo tu máme tú kalkuláciu medziročnú, že tam boli napočítané tie zálohové platby okolo 2600 eur a teraz vlastne ten ako na rok 2026 sa odhaduje, že tie platby za energie budú 10 500. Neviem, ktoré zálohové myslíte teraz, aké výpočty, kalkulácie, neviem. No neviem, teraz sa pozerám na ten výpočet EON platby 2026 a keď sa pozeráme na tie energie, tak vlastne tu je uvedené, že tie energie v roku 2025 boli naprojektované vo výške 2006, že reálne. A realita je... Áno, to bolo ešte pred tým čerpaním v koncu roka vytiahnuté z Urbisu, zo softveru, keď tam ešte nebola zakomponovaná posledná vyučovacia faktúra od elektrárny. Tak ale potom to nejak myslím. Pozeráme ten návrh, my tu máme teraz, čo je pre nás dôležité, je tento posledný sledec, ale aby ste chápali, tak nie je tam až taký náraz, teda ako to teraz z tohto evokuje. Tak. Potom asi nám v tej tabulke nebudú sedieť ani tie Iba, jednotkové počty. Elektrina by tam mala byť jediná, lebo tá prišla tá faktúra ako posledná, táto vyúčtovacia. Vy nemáte povinnosť to zúčtovať do toho roka, do ktorého to patrí? Zúčtované to je. Tam už sa posielalo aj za celé zariadenie, tam už posielali výkaz. Okay. Za posledný štvrť rok sa posielal. Čo možno, aby som teda sa ešte môžem opýtať sa. V podstate sú tam nejaké veci, že trošku tomu nerozumiem, že v podstate sa znížili osobné náklady.
približne 15 000 len na úrovni v podstate miest. Hej. A to je dosť také neštandardné. A takisto sa znížili náklady na jednotlivca, ktoré boli v minulom roku 13 000 a teraz sú projektu na 6 000. A čo sa týka miest, tak tam bola dovtedy polovičná pracovná sila do júna, zamestnankyňa, ktorá teraz prešla iba na dohodu, že na pár hodín tam chodí vypomáhať. Takže tento úväzok tam klesol v porovnaní s tým, čo sme mali v minulom roku, preto je tam aj nižšia táto suma. Celkovo tento podklad nám spracovala mzdárka na základe platných dekretov, ktoré sú tam, takže to bol výstup od nej, s tým, že tento rozdiel, čo sme sa aj pýtali, tak mal by tam byť práve kvôli teda tomuto polovičnému úväzku jednej z tých zamestnaní, ktoré tam bolo. A tá sa vlastne premietla, to je vlastne na dohodách mimo pracovného pomeru, odmeny zamestnancov, a to je tuto vlastne tých 600 eur za rok. Bolo by možné zadať túto tabuľku vopred vždy, ako zbytočne sa potom tu pýtame na to. Takto, my sme na sociálnej komisii bola len bez týchto vysvetlení, týchto popisov. Lebo potom by sme sa to nepýtali zbytočne. Prečo? Však sme tu na tom, aby sme si aj povedali tie veci, však treba sa opýtať. A prepáčte, ešte vám to tých jednotlivcov, čo ste sa pýtal, tak v podstate tomu jednotlivcovi, tak tam boli stabilizačné príspevky v minulom roku, čo boli pre zamestnancov od štátu. Tam mali možnosť si zamestnanci požiadať o stabilizačný príspevok. Preto tam bola takáto suma. Ale potom to mohlo ísť asi do EON. Čo sa týkalo EON-iek, tak sme pozerali ten zákon a jediné, čo sa tam nerátalo, tak to sme odtiaľ vyškodili, to boli vrátky, 800-eurové odmeny a v podstate tam by mali byť už potom ďalej nejaké investičné akcie. Tak pokračujte. Prosím, ešte možno sa spýtať, ešte ma zaujíma, ako tam je vlastne riešená tá kanalizácia, tam je žumpa, lebo pozerám, že to vodné stočné, že za minulý rok tam je nejakých 650 eur, teraz je tam projektovaných nejakých 1000 eur. Vlastne... Takto, vodné stočné je iba čisto vodné. Aj keď je tam stočné, lebo to je iba za kanalizáciu, keby sme boli pripojení. My to máme na službách, pretože tam chodí vyvážať žumpu. Aha, že tam sa chodí vyvážať. Tam je žumpa. Služby... Teraz neviem, z rozpočtových sa mi to má, áno, všeobecne. Jasné, tak to potom dáva zmysel, okay. Rôzne dodávateľské výťahy. Jasné, je to tu. Tam sa dá do budúcna ušetriť, lebo ten vývoz je naozaj drahý, je častý, lebo je tam malá kapacita tej žumpy naprojektovaná. Takže tam, keď sa do budúcna zrealizuje kanalizácia, tak tam by mali aj tieto výdavky o čosi klesnúť. Ďalší taký náraz, čo tam bol taký väčší, tak to bola tá strava. To nám vlastne do minulého roku sme dovážali z Turia, len tam nám už odriekli, že tam už kapacitných dôvodov nebudú zvládať tieto naše obedy pokrývať to stravu pre naše zariadenie. Tým pádom sme dlhú dobu hľadali a podarilo sa nám teraz nejakým spôsobom to zastabilizovať tak, ako bolo jedine možné, a to je, vozíme obedy večere zo Žiliny a v podstate raňajky, desiaty a olovoranty nám robia v školskej jedálni. Ešte ak by ste tam mali nejaké otázky k tým výdavkom. Ostatné tam boli väčšinou už tie poistné, to sa odvíja v podstate od tých miest. Mohol by som sa ešte spýtať po tej zmene tej legislatívy, že vlastne, že čo sa týka tých poplatkov, odkázaností, neviem, že ten zákon, kedy nadobudol nejakú platnosť, alebo ja neviem, že... Bo sa zmenil sa zákon a zmenil sa vlastne, myslím, že sa tam redukovali tie stupne odkazanosti na 5 stupňov, že bolo 6 a upravovali sa aj tie poplatky, že sa navyšovali tie poplatky zo strany štátu. Neviem, že kedy to nadobudlo účinnosť a už bolo. Teraz zmenilo sa posudzovanie, to je od 1. septembra, je integrované posudky platia, ale našim klientom platia všetkým posudky, ktoré sú platné. Takže oni, keď majú 6, tak majú 5, ale je to takisto počítané, ako keby mali v minulosti 6. Ten príspevok ministerstva sa vôbec nezmenil. Oni sú stále, či to 5 podľa integrovaného terajšieho, alebo 6, ktorí majú teraz naši, tak je to stále ten istý príspevok. To sa na pre nich sa to nezmenilo. Akože vlastne im zostáva ten príspevok, ktorý mali v čase toho posúdenia, že keď sa zmenila tá legislatíva, že napríklad teraz tá skupina 5 je 1010, tak tí ľudia, keď boli posúdení v minulosti, tak zostal im ten ako príspevok v rovnakej výške? Nie. Lebo vlastne tá 6 bola, ja neviem, bolo okolo 800, nejaká suma
A teraz vlastne bolo 6 stupňov odkazanosti. Áno. Teraz sa to zredukovalo, že najvyšší stupeň odkazanosti je 5. Ale vlastne ten maximálny príspevok je vo výške 1010. Tak? No takto, my sme v septembri sme vlastne posielali na ministerstvo počty a ono sa to odvíja od toho. Čiže vlastne na tento rok by to bolo 123 tisíc niečo. Áno, dokopy sú. Že vlastne vy, že keď ste to ako keby máme ten ten relevantný dátum je nejaký september minulý to sa rok. musí Do do konca konca augusta vždycky nahlásiť. Ten, čo dávame do toho systému ISOS ministerského, tak tam sú dve možnosti. Bude to, že sú posudzovaní podľa predchádzajúceho platného zákona, alebo teraz podľa posudku. Takže oni si to napočítavajú. To, čo je teraz napríklad ich 6, tak by bola teraz 5, ale oni to počítajú rovnako. Tam sa pre nich nič nezmenilo, že by kvôli tomu dostávali menej peniazy. Nič sa pre nich nezmenilo. Stále sú v tom najvyššom stupni, či je to 6. No ale tie peniaze sa tam navyšovali. Áno. Ale tým posudzovaním sa pre nich nič nezmenilo. Áno, ako nezmenila sa im akože tá stupeň odkazanosti, ale tie peniaze sa navýšili. Áno. Vlastne kvôli tomu ideme upravovať ceny. Áno. Pretože ten prvý rok bolo všetkým počítané rovnako na ten najnižší. 455 dostávajú. Že vlastne všetci boli iba v štvorke. Áno, bez rozdielu na to, ako majú nárok. V tej štvorke to bolo koľko v priemere? 455. A vlastne teraz ste to vypočítali, vlastne ste to nejako spriemerovali, zhruba podľa toho, že ako... V podstate my tam máme, to tak poviem, 13, máme 12 klientov, z toho máme troch sú v 5 a ostatné zvyšujú 6. Nie, áno. Už ale sa to zmení, že 5 je najvyššia teraz. Že máte to je ako keby jedno, či je to troch päťka, áno. v štvorke a 9 Áno. máte v Áno, 5. áno, v podstate tak, hej. Keď sa nahlasovalo v júli na ministerstvo, koľko máme klientov, tak vtedy sme mali 2 v 5 a zvyšok 6. A teraz máte 4, 5. Keď sa to Teraz zmenilo máme sa 3 a to- 9, ale nezmení sa to zase až do leta, keď sa bude opäť nahlasovať. Takže stále to platí, že sme tam vedení. že 3 a Platí to, 9. čo bolo nahlásené do toho augusta. Celý rok. A na to budú posielať peniaze. Ešte sú nejaké otázky? Nech sa páči. Že nejaké že paliva, 2,5 tisíca eur, to je... To bolo plánované na dovoz obedov, keď sme vozili z Turia. Tam to tým pádom teraz odpadávalo v rozpočte a to je tam teda nejaká teraz rezerva na, čo sa týka výpomoci, na školenia a na výpomoci, keď tam je hlavne cez víkendy, keď je tam tá opatrovateľka sama, tak tam v podstate je potrebná pomoc aspoň na pár hodín, aby tam pomohla hlavne pri rannej hygiene, pri obedoch a takto. Takže tam z týchto vlastne peňazí sa presunie iba na nejakým spôsobom tiež na tú dohodárku alebo na nejaký ten čas, aby mohli byť cez víkendy tam pomoc. Ale vlastne tie obedy večere stále budeme musieť voziť. Obedy večere sú v cene obeda. To už je nakalkulované, to je plus 3, je? To už je tam. Tam už je všetko. Ešte sú nejaké otázky? To naozaj nikto tu zo Zrajeckej to nevedel, po Zrajeckej. Pán inžinier, to bolo tak veľmi ťažké. A keď, tak by som sa pohybovala v úplne iných rovinách. Finančných. Ešte horšie. Ono je to teraz taká ošametná záležitosť, my sme to riešili aj na sociálnej komisii, že im tie kuchyne vlastne vo všeobecnosti padajú, akože končia aj v tých zariadeniach a sú nútení to riešiť externe, vo velikánskych zariadeniach. Avšak ešte stále to, akoby, je to také akoby výzva možno pre tých podnikateľov, ktorí podnikajú v gastre, že zamerať sa na to, že teraz by to bolo akože dosť také dobre. Tiež by sme boli najradšej, keby nám pokryli celodennú stravu, ale to sme nenašli. Ináč sme veľmi spokojní. Takže môžem sa ešte spýtať, že ten EON mierne stúpol, ale vlastne tá cena sa vďaka tej reforme upravila, že vieme to preniesť na tých ľudí vďaka tej reforme. Ani keby nebola reforma, tak stále by sme stúpli. Lebo ako náklady stúpli, ale že vlastne my vieme ísť aj príjmy by nám stúpli, aj keby nebola reforma, pretože my sme boli minulý rok len na 4. stupňom odkazanosti. V tomto roku by boli už reálne a na 6 tam bolo radovo viac peňazí. Raz toľko takmer. Tak. To
určite, keď otvárajú nové zariadenia, tak všetky sa dáva takýto nízky stupeň a prvý rok sú tie zariadenia veľmi drahé a potom je. Tam hlavne kvôli tej strave tam dosť sú zvýšené teraz tie náklady, takže... Pokiaľ už nemáme nikto ďalšie otázky, ešte pán poslanec Lamoš. Priamo v VZN-ku je taká jedna veta, že napríklad, no, ak príjimateľ služby užíva vlastne spotreby, suma úhrady sa zvýši o spotrebu energetickej energie za užívanie vlastného elektrospotrebiča. To ako chcete spočítať? Áno, každý prijímateľ, keď nastúpi, tak máme tlačivo, kde zapisuje, aké má elektrospotrebič a mesačne, to je mesačná platba, tak celej tej úhrade, ktorá sa vypočíta, sa pripočíta tá konkrétna položka. Napríklad, položka, že nebude to... Aha. Je to mesačne, v celej sume sa to pripočíta. To je štandardne vo všetkých zariadeniach. Ešte teda, áno, pán poslanec. Ja by som do budúcna, aby nebol problém, keď robíte zmenu nejakého VZN-ka, nejakého textu, tak prosím vás, skúste to urobiť, aby boli tieto zmeny viditeľné, lebo ste nám predložili VZN-ko, ktoré je oproti tomu starému, je tam dosť podstatné veľa zmien a musel som to porovnávať, že čo je čo. Už sme si toto odkomunikovali, bude to tak pripravované. Bolo to teraz aj prvé VZN-ko vytvorené jednak z Harmonie, teraz s našou v podstate novou sociálnou pracovničkou, takže nevedela presne, aké tu máme my štandardy, ako postupuje v týchto veciach, takže to vie teraz. Do budúcna to bude takto pripravovať sa z našej strany. Áno? Posledná otázka pre mňa, ale som nie z sociálne. Jednorazová úhrada za sociálnu službu je stanovená v sume od 10 do 30 eur. Čo to znamená? Táto úhrada jednorázová je, keby napríklad klient pod vplyvom alkoholu znečistil posteľ a všetko, tak vtedy sa platí jednorázová úhrada, alebo by napríklad aj niečo zničil, tak vtedy by platil ešte za to, čo zničil. Za toto je tá úhrada. My plánujeme to do budúcnosti, keďže máme skúsenosti z predchádzajúceho zariadenia, kde sa to naozaj využívalo, nevieme, aké budeme mať klientov, tak sme tam, keďže sa menil ceník, tak sme tam zaradili aj toto. V rámci, čo sa týka pripomienkového konania, k tomuto VZN-ku jedinému boli pripomienky, a to z našej strany, kde ešte po dodatočnej ešte kontrole boli zistené nejaké preklepy alebo jednoducho nejaké takéto veci. Mali ste to tam aj v materiálu, aké zmeny sa tam jednalo, mohli by sme si to kľudne prejsť. V článku 3 odsek 3 písmeno B sa doplňa text iných vážnych dôvodov. Bolo tam predtým iba, že z dôvodov, takže iných vážnych sa tam doplnilo. V článku 6 odsek 5 prvá veta sa vypúšťa text ostatné, čiže suma úhrady tam nebude, že za ostatné ďalšie činnosti, alebo že za ďalšie činnosti. V článku 6 odsek 12 v texte sa prečíslováva z podľa bodu 9 na podľa bodu 10, takže tam bolo v podstate iba úprava toho číslovania. A štvrtá pripomienka bola do prílohy číslo 1 sa doplňa nadpis cenník sociálnej služby v zariadení pre seniorov Harmonia. A piata pripomienka bola v prílohe číslo 1 slova v časti elektrospotrebiče sa text nabíjanie nahrádza textom mesačne a medzi iné elektrospotrebiče sa doplňa text FEN. Čiže tam bolo v podstate, keď si to aj všimnete, tam boli všetky lomené mesačne a pri dvoch bolo lomené nabíjanie, čo bolo iba v podstate chyba, že sme si nevšimli pri tom, keď sme finalizovali ten dokument. Takže v podstate potom sa zistilo, že toto by malo byť na mesačne, takže tam vznikla aj táto pripomienka. Ide v podstate iba o také formálne úpravy v rámci tohto VZN. Takže toto je 5 pripomienok, o týchto by sme mali teraz aj hlasovať. Takže či ideme po každej zvlášť, ale asi by som navrhol všetky jedným hlasovaním, ak teda nebudete proti tomuto návrhu, dobre, tak môžeme teda dať hlasovať ku týmto pripomienkam, ktoré boli stanovené v pripomienkovej lehote k danému VZN. Kto je za vyhovenie týchto pripomienok? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že všetky tieto pripomienky boli vyhovené a teda pokračujeme ešte, ak chce niekto v diskusii k tomuto VZN. Pán poslanec Lamoš? Ja som cez tie čísla a teraz som si všimol, že vlastne priemer od štátu je 857 eur. A za uplynulý rok sme dostávali priemerne na jedného klienta nejakých 450 eur. Ale v podstate my ideme meniť tie... Takže rozdiel de facto ako od štátu je približne 400 eur na klienta. A
Ale my ideme teraz v podstate meniť tieto ceny a tie ceny sa menia len približne o nejakých 200 eur na mesiac. To je vypočítané iba na základe tých výdavkov. Keď si pozriete, v tom návrhu suma 288 000, deleno 12 vám vyjde 2000 eur. No, chápem, že to A po odčítaní teda tých príspevkov jednak od štátu, tak tam vychádzajú takto sumy. Nemôžeme dať sumy, no keby sme chceli dať sumy nižšie, tak by sme mali dať ku všetkým tým trom kategóriám tých izieb, keď máme jednopostelové, dvojpostelové. Samozrejme jednopostelové, kde je ten komfort väčší, kde je aj tá rozloha na toho jedného klienta väčšia, tak tam sú tie úhrady vyššie. Ako v porovnaní s tou dvojlôžkovou izbou. Tak preto, áno, ono je to, áno, logicky, 400 eur sme dostali viac, ale ideme iba o 200 dole. To je aj tým spôsobom, že tam narastali tie výdavky, ako napríklad tá strava, kde nám išlo o 18 000 eur viac, čo sa týka vo výdavkovej časti. V porovnaní s minulým rokom. Môžem sa ešte konštatovať, že vlastne keď tam je hlavne ten príspevok do toho štátu, vlastne to bude platné od 1.3. Že ja neviem, že kedy sa mení. Nie, už nám chodí. Od Už 1.1. My to teda čo tým ľuďom budeme vracať? Či keď... Nie, tam je jednoducho, my máme platný cenník, podľa ktorého oni musia platiť tie úhrady. A teraz, po tomto prijatí nového VZN, ktoré nadobudne platnosť, teda ak sa dneska schváli 1. marca, tak od 1. marca už bude tá mesačná úhrada po novom. Takže tých zvyšných 10 mesiacov už budú mať nové platby. Je znížené. Lebo my vychádzame z ekonomicky oprávnených nákladov tohto roka, takže my sme museli najprv počkať na ekonomické na tie výdavky, až potom môžeme počítať novú úhradu. A keďže sú tam tie lehoty, tak sa to nedalo urobiť ešte v januári, to by sme kvôli lehotám to nedali zelenko skôr. Prečo sme museli čakať? Je mi to dosť také, lebo prečo sme to neurobili proste v tom novembri už toto VZN-ko? Lebo idete z reálne vyúčtovaných nákladov za celý rok. Čiže my nevieme dopredu, čo všetko reálne bude vyúčtované do konca decembra. Skôr to nebolo možné. No, veď vy to počítate z návrhu rozpočtu na tento návrhu EON tohto roka. Áno, z návrhu EON z tohto roka, ale my sme museli počkať na výpočet ekonomicky oprávnených výdavkov za minulý rok. Takto je stanovený zákon, takto musíme postupovať, že my sme si museli najskôr vypočítať ekonomicky oprávnené výdavky za minulý rok, aby sme nepresiahli sumu ekonomicky oprávnených výdavkov za minulý rok, nepresiahla suma úhrady od klienta, ktorá sa vyberá. Až na základe tohto sme mohli vytvoriť tento nový cenník. Takto stanovuje zákon. Takže ostatné mestá to stanovujú až vo februári. Možno v januári, ak mali, ja neviem, skôr, možno pár dní, ale pochybujem. Takto sa počítajú jednoducho v novom roku. V novom roku to všetci, po novom roku. Lebo je tam podstatná úspora, akože... OK, asi iný svet. Ešte má niekto niečo do diskusie? Pokiaľ nikto, tak ukončujem diskusiu a prejdeme ku hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Rajeckej Teplice číslo 3/2026 o poskytovaní sociálnych služieb, o určení sumy úhrady za sociálne služby, spôsoby určenia a platenia, o podmienkach poskytovania sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb mesta Rajeckej Teplice, zariadenie pre seniorov. Po druhé, uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení mesta Rajeckej Teplice číslo 3/2026 o poskytovaní sociálnych služieb, o určení sumy úhrady za sociálne služby, spôsoby určenia a platenia, o podmienkach poskytovania sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb mesta Rajeckej Teplice, zariadenie pre seniorov. Kto je za toto VZN? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že toto VZN bolo prijaté. Prechádzame na bod číslo 4. A tým je správa o kontrolnej činnosti za rok 2025. Tento bod teda predkladá pán kontrolór. Ja by som teda poprosil pána kontrolóra, aby uviedol. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja budem veľmi krátky. Je to materiál predkladaný výsledný zákon a v princípe obsahuje vlastne vykonávanie kontrol za poškodenie. Ďakujem pánu kontrolórovi. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak
Ak nemáme nikto nič do diskusie, prejdeme k hlasovaniu nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Rajeckej Teplice za rok 2025. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Zmena v bode číslo 5 a to je nadobudnutie nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajeckej Teplice, pomôčka Krejčova. Materiál ste mali v podkladoch, v podstate už je to nejaká doba, odkedy sa vykonala určitá lustrácia. Na základe tejto lustrácie boli teda stanovené ďalšia nejaká postupnosť krokov, ktorá bola teraz za posledné mesiace realizovaná, kde došlo k dohode medzi mestom Rajeckej Teplice a vlastničkou pani Krejčovou ku nadobudnutiu vlastníctva nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajeckej Teplice, ktoré je pravoplatným majiteľom tejto nehnuteľnosti, o ktorú sa jedná v tejto dohode. Je to na základe aj kúpnej zmluvy z histórie a podobne, takže v podstate len nie je to zatiaľ napísané na mesto Rajeckej Teplice. Tieto materiály však ste mali k dispozícii už v podstate od minulého roka, iba táto dohoda je vlastne niečo nové, čo pribudlo teraz v rámci tej ilustrácie. Keďže sa jedná o veci, ktoré stále sú veľmi živé, ktoré stále prebiehajú, tak poprosím, aby sme aj pri možno nejakých týchto veciach zachovali nejakú diskrétnosť aj v prípade na možné dopady, ktoré to môže mať v súvislosti s ďalším konaním vo veciach pozemkových medzi mestom a inými vlastníkmi. Pokiaľ sa chcete niečo opýtať k tejto dohode, tak máte možnosť. Pán poslanec Lamoš. Ja netuším, kde je ten pozemok. Nikde tam nie je žiadna mapa uvezená. Keď si dáte do katastra nehnuteľnosti do parcelku, tak vám to tam presne ukáže. Tak, vám to môžem ukázať teda ako na to. Vidíme? Dobre. Takto je ten pozemok. Takže keď si dáte cez ZBG, kataster nehnuteľností, kataster na území Rajeckých Teplíc, číslo parcely, tak tam dajte mapu. Ako ja si myslím, že v poriadku, do budúca sa posnažíme aj tú mapku dať, ak je to problém vyhľadať tak ľudí. Takže ide o túto parcelu, sú tam viacerí vlastníci, my budeme mať, čo sa týka podielu po vlastničke pani Krejčovej 1.16. Môžeme sa spýtať vlastne, na čo sa o tomto pozemku vôbec tu bavíme teraz? Nerozumiem. Pretože sme vlastníkom tohto pozemku, pravoplatným, kde to nebolo zapísané a musíme to... Pani doktorka Pilar, nech sa páči. Vzhľadom na to, že tento pozemok prešiel do vlastníctva, predpokladám, Československého štátu, bol správa Mestského národného výboru v Rajeckých Tepliciach a na základe zákona o majetku obcí prešiel do vlastníctva mesta Rajecké Teplice, ale bol problém v tom, že v katastri nebolo to vlastníctvo zapísané na nás. Keďže v katastri stále vedené vlastníctvo toho podielu pani Krejčovu, tak je s ňou spísaná dohoda o urovnaní, kde ona uznáva, že v minulosti táto parcela sa stala vlastníctvom nášho právneho predchodu, teraz je vlastníctvom mesta Rajecké Teplice a na základe tejto dohody bude zápis katastri vykonaný v súlade s právnym stavom, aký v skutočnosti v práve je, takže budeme vedení ako vlastníci na liste vlastníctva. Preto to robíme. Zistilo sa to vlastne v rámci tej lustrácie, keď sa lustrovali vlastnícke vzťahy pani Krejčová, ktoré vyplynuli v súvislosti s tými pozemkami, ktoré sa nachádzajú pod touto budovou. Ďakujem pani doktorke Pialovej. A my tu musíme, nás sa to nejako týka tiež? Veď nadobúdanie nehnuteľného majetku mesta má plne v kompetencii mestského zastupiteľstva. Každý meter štvorcový. Myslím, že keď to je naše, tak to nemusíme sa... Zápis musí byť schválený mestským zastupiteľstvom. Mesto podpisuje dohodu o urovnaní. Čiže na jednej strane pani Krejčová
niečo také isté ako kúpno-predajná alebo darovacia zmluva, v tomto prípade je to nazvané dohoda o urovnaní, ktorá rieši tie vlastnícke vzťahy k týmto parcelám. Preto tam určite kataster bude požadovať vyjadrenie mestského zastupiteľstva, keby to tam nebolo, tak by to neprešlo. By bol zasa problém s tým, že by sme to spätne museli riešiť. Neprešlo by to na katastre. Ešte niečo v diskusii k tomuto bodu? Ak nemáme, tak môžeme prejsť k hlasovaniu. Ak môžem, nemusím čítať celé to znenie toho uznesenia, ďakujem. Dáme teda hlasovať k nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo v prvom bode schvaľuje a v druhom poveruje v zmysle tom, ako bolo predložené v materiáloch toto uznesenie. Kto je za? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Ďakujem, prejdeme na ďalší bod číslo 6, nadobudnutie nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Rajecké Teplice, pomočka oprava chyby v katastri nehnuteľnosti. Opäť ide o podobnú vec ako v predošlom bode, kde v podstate na základe kúpno-predajných zmluv v minulosti mesto riadne malo vysporiadané pozemky, avšak tiež jednoducho v katastri nie sme zapísaní ako majitelia týchto pozemkov. Jedná sa teda teraz o opravu chyby v katastri. Tiež, ako aj spomínala pani doktorka Pilová, kataster bude požadovať odsúhlasenie mestského zastupiteľstva, aby sme mohli ďalšie kroky vyvinúť, že opravu tejto chyby. Ak by ešte chcel niekto niečo dať, možno ak by pani doktorka Pilová chce niečo k tomuto viac. Ak nie, ak sú nejaké otázky k tomuto ešte. Pokiaľ nemáme nič, tak môžeme prejsť ku hlasovaniu, nasledujúcemu uzneseniu. Opäť sa pýtam, či môžem, iba nemusím čítať celé to znenie toho uznesenia, ďakujem. Mestské zastupiteľstvo schváľuje uznesenie v tom zmysle, ako vám bolo predložené v materiáloch. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že uznesenie bolo jednohlasne prijaté. A prejdeme na posledný bod dnešného zastupiteľstva, bod číslo 7, a to je preschválenie nevyčerpaných prostriedkov za rok 2025, zapojenie rezervného fondu a zmena rozpočtu číslo 1/2026. V rámci tohto bodu ešte bolo aj v rámci nejakej konverzácie cez prostredníctvom e-mailov a dneska ešte zaslané aj na základe aj dopytu od pána poslanca Lamoša, ktorý sa dopytoval na bod týkajúci sa spláškovej kanalizácie. Tak tam v podstate minulý rok sme mali vyčlenených 4800 eur, čo bola odmena za inžiniering ku stavebnému povoleniu. To bolo vydané. Počas roka bola ešte nevyhnutné na základe aj pripomienok aktualizácia projektovej dokumentácie, kde bolo vlastne čerpanie okolo 2000 niečo eur na tejto položke rozpočtu. V priebehu roka sa tam stavebné povolenie získalo a bolo zaplatená aj odmena pánovi, ktorý nám vlastne vykonal tento inžiniering a získal to stavebné povolenie. Keďže sme pozerali prioritne v rámci tohto bodu preschválenie prostriedkov, ktoré boli vyčlenené z rezervného fondu, tak sme pod týmto kódom zdroja 46 mali evidované aj toto a čerpanie tam bolo len tých 2200 eur, tak sme si neuvedomili v tej chvíli, že či bolo už uhradený tento poplatok. Premietli sme to teraz aj do tohto návrhu na túto zmenu, avšak dodatočne sme zistili, že už bolo uhradené, tým pádom tento bod je bezpredmetný, je to vyrovnané a nejdeme sa to o tom ani baviť, takže je to mínus aj v týchto teraz, aj v rámci uznesenia, návrhu na uznesenie, aj v tých materiáloch dôvodovej správy je to červenou označené, máte to aj v digispráve, že o ktorú vec sa jedna, ktorá tam nebude, teda tých 2214 eur sa tam teda tým pádom odpadáva v rámci tých navrhovaných teda úprav, ktoré sú tam. Čo sa týka tých ďalších úprav, tak jedná sa tam o sumu 40 000 eur, presun z kapitoly rozpočtu 12.1.2 verejné priestranstvo a infraštruktúra, čo sa týkalo projektu v kempe Slnečnej Skály. Tento projekt nebol úspešný, keď sme zisťovali nejakým spôsobom, či je tam už zatiaľ bolo povedané, že nevedia, či budú ešte nejaké, ako som aj písal dneska v maili, dedikované dodatočné finančné prostriedky. Tým pádom z týchto prostriedkov navrhujeme pokryť potrebu projektu školskej jedálne, ktorý sa nám vlastne blíži ku koncu ku kolaudácii. Sú tam faktúry, ktoré ešte nestihali byť uhradené do konca minulého roka. Čakáme stále na ministerstvo, tá komunikácia je tam naozaj zdĺhavá, tie kontroly tam trvajú nejakú dobu. V podstate sa to rieši mesiace, jedna zálohová platba a vyplatenie faktúry.
Takže teraz sme v tom bode, že jednoducho potrebujeme preschváliť do tohto roka, do tohto rozpočtu, keďže sme predpokladali, že sa to celé zrealizuje už v minulom roku aj platby. Neboli v tomto roku v rozpočte započítané a teraz potrebujeme pokryť tento výdavok v aktuálnom roku. Takže tam je tých 40 000 eur a ešte tam je ďalších 5 000 eur zapojených z rezervného fondu, približne 5 000 eur zostatok do tej sumy našej spoluúčasti. Ďalším, čo sa týka v rámci tohto projektu školskej jedálne, je tam suma 2 000 eur to je vlastne na tovaroch a službách, na financovanie bežných výdavkov a to je na dovybavenie, čo sa týka vybavenia vonkajšie učebne a športového vybavenia. Tam bola tiež spoluúčasť a to je v rámci tohto ešte tiež tá suma z tej celkovej faktúry, ten náš podiel, ktorý tam je treba v podstate uhradiť. Na administratíve úradu je tam teda návrh na 9 000 eur, to je na základe cenovej ponuky, ktorá prišla. Vieme, o aké veci sa jedná sa o pozemkové veci mesta, kde sme vyžiadali teda cenovú ponuku do ďalšej postupnosti v rámci majetkového vysporiadania. Takže na základe tohto sme tu dali do návrhu rozpočtu, aby sme mali v prípade teda odsúhlasenia možnosť teda spolupráce teda s pani doktorkou, ktorá poslala túto cenovú ponuku, aby riešila ďalej tieto veci. To je, čo sa týka tohto ešte, čo sa týka toho preschválenia tých financií, tak jedná sa tam na projektovú dokumentáciu k vybudovaniu chodníka pri Plotníku. Je to v sume 2682 eur. Ako bolo v e-mailoch požadované teda nejaké cenové ponuky a podobne, toto je už niečo, čo je objednané, obstarané, jednoducho, ktoré beží v procese. Hradila sa tam časť vyčlenených prostriedkov na dokumentáciu pre územné rozhodnutie, ktoré nám končí a ďalšia časť zostávajúce týchto 2682 eur má byť, keď bude ubehnuté územko a prebehnuté už do stavebného povolenia dokumentácie, takže to je zvyšná časť platby za projektovú dokumentáciu ku chodníku Plotník. Momentálne máme teraz ešte akurát nám pripomienkuje ešte náš právnik posledné dva návrhy zmluv s jednotou a so železnicami, ktoré sú nevyhnutné, aby sme ešte to pôjde do zastupiteľstva. Dúfame, že sa nám to podarí predložiť teraz na začiatku marca ešte, aby sme to mali na schválenie, aby sme mohli získať územko ku tomuto chodníku a následne vybavovať stavebné povolenie. Čo sa týka, je tam inžiniering most pre peších cez Rajčanku do Pousia, tam v podstate stavebné povolenie sme získali až koncom roka, pár dní pred koncom roka, takže tá fakturácia prebehla až po novom roku od pána, ktorý nás zastrešoval inžiniering ku získaniu stavebného povolenia ku lávke pre peších v Pousi. Táto suma teda nebola čerpaná v minulom roku a potrebujeme uhradiť teda tento výdavok v rámci tohto rozpočtu. Je tam projektový manažment, opäť základná škola, to je vlastne zase suma, ktorá sa nám posúva tým, že projekt nám trvá teraz ešte do konca marca, by mal byť ukončený, skolaudovaný, tak to je vlastne suma na projektový manažment k tomuto projektu. A v podstate tam tu je spomenutých tých 5400 eur, čo som spomínal, že tam je zapojenie tej zvyšnej k tým 40 000 z kempu na tú spolúčasť celkovom projektu školskej jedálne. No a červenou tam je opäť vyznačené to, čo odtiaľ vypadlo, a to je tá splášková kanalizácia, tá projektová dokumentácia. Celkovo sa teda po tejto zmene, keďže tam vypadla tá projektová dokumentácia ku tej kanalizácii, čerpanie rezervného fondu zmenou číslo 1 a zapojením nevyčerpaných prostriedkov v roku 2025 je 12 292,80 eur. A zostatok teda nezapojeného rezervného fondu, ak teda bude schválená táto zmena, ostane v rezervnom fonde ešte 18 648,52 eur. Otváram teda diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec, pardon, už. Myslím si, že toto je vec, ktorá má ísť na finančnú komisiu, lebo aj tak mi to vôbec nie je jasné, čo to vlastne je. A ja som nepochopil tých 40 000 eur a k tomu ešte nejakých 5 000 eur, o čo sa jedná. Spolúčasť mesta na projekte rekonštrukcie školskej jedálne, čo máme ešte zostatok, je 45 000 a tie drobné. Tým, že v rozpočte nemáme k dispozícii 45 000 na jednej položke, tak sme museli urobiť takúto kombináciu, že 40 000 sme presúvali z toho kempu a ten rozdiel ešte, ktorý ostával tých 5 000 niečo eur, sme potrebovali presunúť z druhého zdroja, to bolo z rezervného fondu, aby sme získali ten potrebný balík na našu spolúčasť.
Jednoducho z dvoch zdrojov sme dali na jeden výdavok. Počkaj, ale my sme spoluúčasť na školskú jedáleň sa schvalovali. To som vysvetľoval už na začiatku. V minulom roku sme to mali schválené v rozpočte a predpokladali sme, že do konca roka to bude vyfakturované, zaplatené. Tým, že kontroly cez ministerstvo sa nám naťahujú pri fakturácii, pri žiadostiach o platbu, sa nám to presunulo do tohto roka už a my sme to v tohto ročnom rozpočte nemali schválené. Túto to vlastne ako keby ideme schváliť do tohto rozpočtu. Oni nám ako keby v minulom roku prepadli, tie nevyčerpané, tie sa nám preukážu potom v prebytku hospodárenia a teraz my ich potrebujeme ale alokovať sumu, ktorou zaplatíme našu spolúčasť tomuto projektu. Ale to vôbec nikto nerozumie, to nikde nie je napísané takéto nič. Ale však tam máte na spolúčasť projektu školskej jedálne tam je. No a ja, to bolo spálené minulý pred rokmi. Ale minulý rok to bolo schváľované, keď sa začal projekt školskej jedálne. A veď teraz som vám to vysvetlil, že mali ste schválené v rozpočte pre rok 2025, ktoré sa nevyčerpali do konca roka. Máme nový rozpočtový rok, kde v rozpočte neboli tieto prostriedky zarátané. V minulom roku sa vyfakturovali sa, ale v podstate nezaplatili sa ešte, tak my ich potrebujeme v tomto roku uhradiť. A keďže ich nemáme v tomto rozpočte začlenené, tak ich teraz potrebujeme schváliť. Lebo ja teraz nemôžem vyplatiť, podpísať faktúru, pokiaľ ju nemám krytú v rozpočte. Tak je, pán kontrolór? Takže tým pádom my musíme mať... Vlastne to je nejaké veľké faktúry. Za stavebné práce, ktoré boli realizované ešte do konca roka a v priebehu tohto roka vonkajšia učebná. Toto je celkovo naša spolúčasť, ktorá by tam mala byť zaplatená. To nie je spolúčasť, to je proste nejaké práce stavebné. To je spolúčasť pri projekte. Vy máte projekt, na ktorý podávali sme projekt, bol vo výške, neviem teraz, či bolo 5% naša spolúčasť, 95% sú ich náklady. Čiže 5% je týchto 45 000, 95% k tomuto je financie, ktoré dostaneme z ministerstva na projekt. Takže momentálne sa vôbec nebavíme o nejakých prácach na viac. Toto nie je nič tam. Zatiaľ práce, ako som vám posielal, asi pred 2 týždňami to bolo poslané ten materiál, tak v podstate aj tie práce, ktoré vznikli, máme v rámci tohto projektu rezervu, kde chceme tieto financie zaplatiť cez túto rezervu, lebo tam máme stále k dispozícii nejaký budžet peňazí, ktorým si to vieme pokryť. Tým pádom, ak nám to ministerstvo uzná tieto výdavky, mali by sme byť na nule. Že nemali by byť žiadne navyše financie, ktoré by sme tam zaplatili. Uvidíme teda, ako rozhodne ministerstvo, samozrejme, ako posúdi všetky výdavky. Ak by tam niektoré neodsúhlasilo, tak tie výdavky budeme musieť si zaplatiť z vlastného. Celkovo tie práce, ktoré tam boli vo výške 12 000 eur, ktoré sa dali teraz na posúdenie na tú žiadosť, ktorú sme podávali, aby to bolo preplatené z tej rezervy. Tieto peniaze, týchto 45 000, to je časť spolúčasti, ktorá sa schvaľovala v minulom roku, ale nebola čerpaná v minulom roku. Takže ako je to dosť tak, ako chcelo by to trošku nejaké lepšie elaborát, lebo to úplne je iný pohľad, toto nikde je napísané. Že to, čo bolo napísané v tých materiáloch, je úplne niečo iné, na čo nám teraz rozprávame. A čo tam je iné v porovnaní s tým, čo som povedal? Je tu napísané rozhodne na zvýšenie na financovanie stavebných prác na projekte Zelená. Prostriedky boli schválené v roku 2025 a neboli v plnej výške vyčerpané. Ide o prostriedky rezervného fondu. Veď to som teraz povedal. No, ale tak ako... Takže tam nie je nič iné napísané. A prečo si vlastne nevyberieme z rezervného fondu tie prostriedky, keď boli, tak sú asi v rezervnom fonde? Takto, čo sa nevyčerpalo v minulom roku, tá spolúčasť nám prepadá do prebytku hospodárenia na tento rok, ktorú budeme schváľovať potom, keď budeme mať prebytok. My, čo sa týka teraz tohto, tam dávame 45 000, my nemáme v rezervnom fonde momentálne ku koncu roka 25 45 000 eur. My sme tam mali, tam ste to mali okolo 30 000 eur, tam bolo v rezervnom, 30 941 eur. Čiže my, aj keď sme zapojili celý tento rezervný fond teraz ešte, tak stále tých 15 000 nám absentuje, ktoré musíme od niekiaľ tam ešte doložiť, aby sme mali na tú našu spolúčasť. Ale tá spolúčasť mala byť zapojená v tom rezervnom fonde, z toho rezervného fondu do tohto rozpočtu. To bolo. V minulom roku sme mali vyčlenené peniaze v rozpočte za rok 2025. Tie sú není v roku 2026. Všetko, čo sa nevyčerpalo takto z minulého roka, v podstate z našich príjmov, tak to nám prepadne do prebytku, o ktorom budeme diskutovať. Dúfam, ak sa podarí, teda možno v apríli, na konci apríla. Ale keď sme nezapojili ten rezervný fond, teda keď sme ho neminuli, tak má sa preschváľovať v podstate do budúceho roka. Takže
takto, celkovo tento podklad je pripravený, tam ja neviem, teraz tu nemám ten s kódami zdroja teraz z Urbisu, ale tú našu spolúčasť, čo tam bola, však robila to naša účtovnička, ktorá teda dala tento návrh, aby sme tam začali. Keby to bolo možné predstaviť prostredníctvom, ako sme mali napríklad lávku, tých 1200 €, tak tým pádom by sme preschvaľovali to, ale tam pravdepodobne išlo o vlastné príjmy. Skodom zdroja 41 a tie prepadajú do prebytku. Tak a prečo sme to teda nedali do rozpočtu na tento rok? Lebo sme predpokladali, že sa to do decembra vyfakturuje a sa zaplatí. Preto sa to nedalo. Za opatrnosti účtovníctva. Áno, pán poslanec. Chcem sa spýtať, kedy je splatnosť faktúry? Teraz vo februári, tuším, že neviem, či tento budúci týždeň by mala byť. Ak sa nemýlim. Neviem teraz povedať presne tú faktúru. Nemám. Pozrite to. Celkovo my ale rátame našu spolúčasť. My nerátame teraz celkovo, ale nemám tú faktúru. My máme iba tú spolúčasť jednoducho. A veď aj, poďte sa, celkovo my iba platíme našu spolúčasť. Ja si nemôžem dovoliť zaplatiť viac, alebo ja neviem niečo. Keby tam aj ostalo niečo z toho, tiež to nemôžem presúvať. Takže sa nemusíte báť, aj keby ste tam schválili teraz 45 000, že ja to budem presúvať inde. Bude to vami odsúhlasené, schválené, takže vy, lebo tie prostriedky, ktoré tam máme, boli z rezervného fondu tu aj, takže ja si to nebudem môcť presúvať. Veď tam máte podmienené uznesenie, ktoré ste aj odsúhlasili, že celkovo rezervný fond si budete iba vy o tom rozhodovať a presúvať. Takže tam není čoho sa že by som tam teraz nejaké chcel si niekde presúvať, alebo že by som zaplatil viac, alebo čo. Tam ide jednoducho iba o to, čo je vo faktúre a naša spolúčasť, ktorú potrebujeme si uhradiť z našej strany. Malo to ísť cez finančnú komisiu, bolo by pokojné sa... Ak pán však ste predseda finančnej komisie, kľudne, veď ste tam šéfom, tak ste kľudne mohli zvolať finančnú komisiu. Ste nemohli podklad. Povedali, ako, že ste nám dali podklady teraz. Ale veď ste mohli ste požiadať teda o finančnú komisiu a mohli ste tam prejednať. Nie je to jednoznačné, zase nerozumieme tomu, hej, teraz sme sa dovedeli, o čo sa jedná. Ako to nie je fér toto. Ale tam nejde o žiadne veci iné, ktoré boli, ja neviem povedať, veď to je normálne spolúčasť, ktorú sme aj raz schválenú už. Tam nejde o žiadne novinky. Prečo teda sme neminuli, hej? Ale veď vám vravím, veď keď nebolo možné zaplatiť faktúru, lebo sme nemali skontrolovanú faktúru ministerstvom, odsúhlasenú, žiadosť o platbu, ako sme mohli my uhradiť faktúry? Veď tam sú podmienky, na základe ktorých sa musíme držať. Ja si nemôžem dovoliť len tak zaplatiť faktúru. Na konci roka sme riešili rezervný fond. Zrazu z 300 000 bolo to 180 000, hej, ktoré sme schváľovali a zapájali. Hej. A zrazu nám hovoríte, že 40 000 tam zásluh ostalo navyše, hej, ktoré ste nezapojili. Takže ako ja som z toho taký trošku nesvoj. Pán poslanec, vravila tu aj naša účtovnička, že ten rezervný fond, keď sme robili aj rozpočet, to bolo november, do konca roka bol mesiac a pol, kedy ešte je predpoklad, že sa budú čerpať položky, ktoré sa aj priebežne čerpali. Niektoré sa nedočerpali. My nemáme guľu, ktorú predpovedáme, že do konca roka bude presne toto vyčerpané alebo nevyčerpané z rezervného fondu. Ako ak mi vy odhadnete, alebo hoci kto, že takéto bude čerpanie o mesiac a pol, že presne toto sa minie, OK, beriem. Žiaľ, my takéto veci nedokážeme predvídať, to reálne dojde k čerpaniu. Čo sa tam vyvinie z tých vecí? Môžem sa spýtať tak jednoducho, že koľko a dokedy treba zaplatiť? No presne. Našu spolúčasť, na základe... Máte nejakú faktúru asi, že koľko a dokedy treba zaplatiť? To je na základe tejto spolúčasti, to je náš podiel na tých faktúrach. A dokedy treba zaplatiť? 45 000 eur aj niečo drobné. 45 000 aj niečo drobné potrebujeme zaplatiť. Mohli by ste nám predložiť tú faktúru? Môžeme vám predložiť faktúru, ak tak dáme, ale nemám tu teraz účtovničku, takže... Ako reálne, celý ten bod je spáckaný. Posuňme to prosím vás na najbližšie zástupko. V poriadku. Prípadné penále, ktoré budeme potom znášať, rozhoduje o tom zastupiteľstvo, takže preberá si povedať. Tak nám ukážte tú faktúru, rozhodneme sa tu. Pozrite sa takto. O čo ide teraz? Vy keď odsúhlasíte vy sa bojíte odsúhlasiť 45 000, ktoré uhradíme na faktúru? Že ja si tam teraz niekde inde prevediem, alebo o čo ide? Mohli by ste nám len dokázať tú faktúru, kedy je splatnosť. Povedzte princíp, o čo ide. Čoho sa bojíte? Ja som povedal, chcem vidieť tú faktúru. Bodka. Nemám tú účtovničku, ktorá by mi ho teraz dala. Náhoda.
Náhoda. Ale veď, a oni majú normálne robiť do 7, tu majú byť všetci len tak nastúpení v robote, lebo čo asi nastane? Pán poslanec, veď to sú hodiny práce, ktoré potom si čerpajú náhradným voľnom, ja ich potrebujem v práci bežne počas dňa. Oni by ju pripravili dneska. Že mohli napísať, že chcú vidieť faktúru. Podľa uznesení a podľa nejakých nariadení mesta by tí ľudia tu mali byť, keď sa prejednajú aj nejaké body. Ja viem, akože len vznikla otázka, ale nemá nám to zodpovedať a vám sa nechce. Ako môžete povedať, že sa mi nechce, pán poslanec? Tak vyhnite sa a choďte ho nájsť. Viete ju niekto dať? Pokiaľ máte takéto, pán poslanec, bežne zaužívané spôsoby, OK, v pohode. No však v poriadku, ako to už je váš spôsob komunikácie, vystupovania, to neberiem. Každopádne, nemám tu teraz účtovičku, ktorá by mi to dala. Jednak tú faktúru, ak ste chceli, prečo ste, veď od pondelka to tam bolo, kľudne ste mohli dať. Kľudne ste, ale veď ste tam mali popísané, pán poslanec. Pred chvíľou sme si vysvetlili, presne ste čítali, že tam je niečo úplne napísané. Prečítali ste presne to, čo som vám tu vysvetlil. Tak sa nehnevajte, aby tam bolo niečo iné napísané. O žiadnej faktúre tu nie je ani slovo. A asi na základe čoho by sme tam stanovili sumu? Na základe čo ste si vymysleli. My si len tak strieľame takto sumy, lebo nemáme faktúru. Dnes ste nám poslali viac náklady. Veď ste mohli kľudne požiadať o faktúru. Bol problém požiadať faktúru? Môžete si Bol problém od pondelka do štvrtka požiadať faktúru. 4 dní ste žiadali faktúru. Ja som nevedel, že to je faktúra, aby ste hovorili, poslali ste nám viac náklady za nejaké opravy výťahov. Peniaze sa na základe čoho platia? Asi faktúr. Prosím vás, nepoučujte ma o tým. No asi vás musím, lebo vy neviete ani na základe čoho sa platí. Lebo neviete na základe čoho sa platí. Ako keď je tam jasná požiadavka, áno, neviete. Neviete. Prečo potom toto hovoríte? Prečo ste nepožiadali o faktúru, keď viete, že sa to na základe faktúru mám chcieť? Akože vy ste tu hovorili, že 12 000 eur treba zaplatiť nejaké viac náklady. O tom to máme jediný doklad k tomu celému. Nič viac. Dneska som vás žiadal o všetky tie podklady, nech nám ich pošlete. Povedali ste, že na čo, všetko je jasné. Všetko je jasné. Povedzte, ktoré podklady. Poďme si povedať. Povedzte. Dobre, ale napríklad... Môžeme si to prejsť v pohode. Ja nemám problém. Poďme, podklad po podklade. Viete, môžem sa spýtať k tomuto. Dneska sa kolega Lanoš pýtal na tú projektovú dokumentáciu, však už tam je vydané stavebné povolenie a my dneska zistíme, že vlastne, že to bolo uhradené, že tam proste... Pán poslanec, k veci. Bavíme sa o školskej jedálni. Pán poslanec, bavíme sa o školskej jedálni. Poprosím vás, je tu otázka vyčleniť tých 45 000 na našu spolúčasť. Pán primátor, keď budete chcieť, tak si ich presuniete. Naposledy ste to urobili. Keď budem chcieť, tak to takto urobím a potom v prvom rade na zastupiteľstve sa zdvihne pán poslanec Lamoš s rukou, ktorý povie, koľko rozpočtových opatrení tu máme, čo si primátor robí, čo chce. Urobím tak je zle. Pán poslanec, prosím vás, zachovajte jednotný prístup už, keď máte nejaké názory. Začali s tým. Nemáme tu žiadny účtovný systém. Pozrite sa, predložili sme návrh. Neodsúhlasíte, vedieť to vašej kompetencii. Nezaplatíme faktúru. Dáme ho na ďalšie zastupiteľstvo. V poriadku. Minulo ste to zaplatili. V poriadku, veď urobme tak, ako chcete. Kľudne. Pošleme vám aj faktúru, nie je problém. No, dobre. Zastupiteľstvo má zodpovednosť za tieto. Kedy má splatnosť faktúra? V budúcom týždni myslím, že končí. Na budúci týždeň? Nie je to povinne zverejňovaný dokument, nie je náhodou zverejnený na webe. Ešte raz, chceme to počuť hlasne. Či to náhodou nie je povinne zverejňovaný dokument, či nie je zverejnený na webe náhodou. Po uhradení sa zverejní. Ja si myslím, že by mali byť zverejnený. Tak pozriete to, pán kontrolor. To listujem. Na nejaké účtovníctvo nemáte online, alebo proste nemáte pripojenie do účtovníctva, kde sú všetky údaje. Prepáčte, ale nie som účtovník, aby som robil účtovníctvom práv. Mali by ste to vedieť. Aha. Viete, čo všetko by som potom mal vedieť? Toto by ste mali vedieť. V účtovnom programe účtovať. Prepáčte, ale... To nie je o účtovníctve, to je o účtovníctve, prepáčte, ale... To ani majiteľia firiem, nie všetci vedia sa pohybovať v účtovníctve. Na to nie všetci, niektorí majú svojich zamestnancov. Keď majú na to svojich ľudí, sú zlí. No, ale primátor nemôže byť aj ekonóm, aj finančník, aj stavbár, aj právnik. To je nemožné. Vieš, tá verejná správa obsahuje všetky sektory. Ale o čo tu vlastne teraz? Ja neviem. Niečo sa dokazuje.
O čo sa to jedná teraz? Neviem. Nejaká, či je to prekrytá nejaká... A keď tú faktúru treba zaplatiť, aby sa neplatili penále, aby mesto za zbytočne neprišlo peniaze, keď podiel, alebo kedy vám ju pošlu, alebo zajtra, alebo kedy. To nie je problém poslať, keď ju chcete vidieť. To je ťažko. Len treba tie peniaze odsúhlasiť, lebo zase tu budú musieť stretnúť. Tam je výstup, ale tam nie sú položky, nič tam, ťažko z toho. To by musela byť fyzicky, ak to chcete takto presne popovedať. Lebo obec je vlastne povinná zverejniť určité metaúdaje, ktoré nie je povinná zverejňovať celú faktúru. Pri zmluve je to inak, tam sa zverejňuje celá zmluva. Nenašli ste to hneď teda? No je tu nejaká faktúra za 206 707,38, ale ja neviem, či to je ona alebo nie. Však je... Ešte niekto niečo do diskusie k tomuto bodu? Pokiaľ nie, tak môžeme prejsť teda k hlasovaniu. V nasledujúcom uzneseniu Mestské zastupiteľstvo poprvé schvaľuje zmenu číslo 1/2026 rozpočtu a programového rozpočtu mesta Rajecké Teplice na rok 2026. Po druhé schvaľuje zapojenie finančných prostriedkov rezervného fondu vo výške 12 292,80 eur schváleného a nevyčerpaných v roku 2025 vo výdavkovej príjmovej časti rozpočtu a programového rozpočtu mesta Rajecké Teplice nasledovne. Po A na projektovú dokumentáciu k vybudovaniu chodníka pri Plotníku a jednote v sume 2682 eur. Po B na realizáciu stavby inžiniering most pre peších cez Rajčanku do Pousia v sume 1200 eur. Po C na projektový manažment projektu Zelená inkluzívna otvorená partnerská zo Rajeckej Teplice v sume 3000 eur. Po D na rekonštrukciu a modernizáciu školskej jedálne projektu Zelená inkluzívna a otvorená partnerská základná škola Rajeckej Teplice v sume 5410,80 eur. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Konštatujem, že uznesenie nebolo prijaté. Program sme naplnili a týmto ukončujem dnešné zasadnutie.